V dnešnom zápase rozhodol hlavne prvý polčas, kedy sme nastúpili dosť ustráchane, pritom sme našich mladých hráčov, kto videl súpisku, tak sme nastúpili s dorastencami alebo minuloročnými dorastencami, tak sme nastúpili dosť ustráchane, čo ma prekvapili, a to si myslím, že tam sme zaváhali. Do druhého polčasu sme sa snažili vstúpiť aktívnejšie, byť nebezpečnejšie aj smerom dopredu, čo sa nám do určitej miery aj darilo. A hlavne to bol zápas o súbojoch, ktoré sme relatívne uskákali, a do vyložených šancí sme supera až tak nepúšťali, ale myslím si, že o ten gól boli lepší určite, boli dominantnejší na lopte. Vedeli sme, že súper má v jarnej časti lepšiu formu, ako to bolo na jeseň. Potvrdil to svojimi výsledkami v tejto časti a snažili sme sa od začiatku byť aktívni, nebezpeční, čo sa nám darilo. Tých prvých 30 minút bolo z našej strany veľmi dobrých. Zatlačili sme ich na vlastnú polovicu. Škoda, že k tomu gólu sme nepridali ešte jeden, ktorý možno by bol viac, priniesol by viac kľudu na naše kopačky. Polčas skončil tým jednogólovým rozdielom. V druhom polčase super bol aktívnejší, ako spomenul kolega. Bolo to už v podstate hore-dole a ten gól, ktorý sme nedali, stále bol v hlave, bolo v hlavách hráčov tie zadné dvierka a bohužiaľ sme museli do konca zápasu v podstate ani nie tak brániť, ako sústrediť sa aj na tú defenzívu, aby sme neinkasovali a ten zápas dotiahli do víťazného konca.